Vítajte pri novom videu. Dnes tu máme štvrté odpaľovanie stromov, druhé za túto sezónu, štvrté celkovo. Máme tu, pozerajte na to, takúto obrovskú petardu Cobra 8, Dumbum 30, Dumbum 5G a ešte takýto sáčok s flash powderom. A dnešné odpaľovanie stromu bude zase o niečo inom, pretože sa snažím to nejako proste meniť, aby to nebolo furt o tom istom. Samozrejme, furt je to len odpaľovanie petard, ale tentokrát by som chcel minimálne tieto dve silné petardy zakopať pod ten strom a uvidíme, že čo to s ním spraví, pretože tá Cobra spraví obrovský kráter a všetko toto, takže naozaj mohlo by to ten strom vyhodiť alebo prekotiť, takže to by mohlo byť fakt zaujímavé. Ak by ste chceli nejakú klasickú pyrotechniku, tak sa určite pozrite na stránku Pyro.sr, link máte v popise. Ja vám ešte takto ukážem, čo tu máme, teda Cobra 8, Dumbum 30, 3x Dumbum 5G, čo neviem, či všetko odpálime, ale proste zobral som to. A sáčok s flash powderom, ktorý má asi tak 10 až 15 gramov, neviem presne. To si asi dáme klasicky do stromu a tieto dve silné potom pod ten strom. Máme tu aj vrták do zeme, nejaké štuple, kladivo, takže máme tu viac menej taký klasický setup, sme na našom klasickom odpaľovacom mieste, kde odpaľujeme stromy, takže mala by to byť pohodka. Stromy tu sú vždy dobré a ja to už nebudem obkecávať, ideme si pohľadať stromy a ideme na to. Takže na začiatok tu máme klasický odpal stromu, petardov Dumbum 5G. Je naozaj veľký na túto petardu, ale myslím si, že keďže je takto už odpálený, bol dokonca raz odpálený tou Dumbum 30 v druhom dieli, ale keďže nepadol a ostal tu takto vysieť na tomto strome, tak si myslím, že keď mu pomôžeme s touto petardou Dumbum 5G, tak by aj mohol padnúť, takže samozrejme nebude to takto, navrtáme si to, zaštuplujeme a ideme na to, takže za chvíľku sa vám ozývam. Háda nám dneska vydrží vrtačka, pretože s tým sú vždy problémy, ale mala by. Takže dieru máme navrtanú, petardu sme si museli trošku skrátiť, aby sa tam lepšie vošla, ale samozrejme prachu je tam rovnako, môžeme si ju tam nasunúť. Neviem, jak to bude s knotom, že či bude trčať alebo nie, ale tak to nejak vyriešime a odpálime si to. Ako môžete vidieť, tak vyšlo to naozaj perfektne. Je to úplne zapchaté, trčí nám knot, takže ideme sa vzdialiť. Samozrejme, nikdy to neskúšajte, my vieme, čo robíme a ideme na to. Presne takto som si to predstavoval. Stromová služba bola vykonaná, strom je na zemi. Nebola to prekvapivo ani taká veľká rana, aspoň sa mi tak nezdalo. Drží sa nám tu dobrý kúdol dymu a keď sa pozrieme bližšie, tak môžete vidieť, že to bolo nádherne odstrelené. Toto je tu stále zapichnuté, ale už len takto do polky a tuto máme ten strom. Ako ďalší odpal si dáme zase takýto netradičný, pretože chcel by som niečo zase iné. Našiel som takýto hnilý, úplne hnilý strom, takže vložíme si tam petardu Dumbum 5G a celé to odpálime, totálne sa to rozletí. Pozerajte na to, petardu tu máme vloženú, to drevo je úplne mäkké, takže ja neviem, že či to bude vôbec zraná, ale určite sa to rozletí. Poďme na to. Presne takéto niečo som aj čakal. Môžete vidieť, že rana to moc nebola. A pník nám pekne zmizol. Stopneme si tu slomo. A keď sa pozrieme na miesto výbuchu, tak je tu trochu dymu. Ale pník je úplne v prdeli. Však to bolo jak blato, takže presne toto som aj očakával. Ale efekt bol dosť dobrý. Rozhodol som sa, že budeme pokračovať v tomto odpaľovaní hnilých stromov, ktoré sú už na zemi, takže máme tu teraz 10 gramov flešu v takomto sáčku. Takýto asi trochu väčší hnilý strom by som povedal, ktorý aj tak trošku stojí proste nad zemou. A zase navrtáme si to tam, dáme tam štupel, slovmo a ideme na to. Takže podarilo sa nám síce spraviť dieru, ale mám tu smutnú správu, že týmito odpaľovaniami stromov sme zapálili tú vrtačku, takže tá je proste piči. S vrtaním sme skončili, takže budeme musieť vymyslieť trošku iný spôsob na robenie tých dier do tej zeme na tie veľké petardy, ale tak možno to vymyslíme, možno to dotočíme inokedy. Ale ešte neviem, jak to spravím, ale ak sa mi to podarí, tak chceli som spraviť nejaký donate goal na novú vrtačku, pretože reálne sme to zničili na tom odpaľovaní týchto stromov. Takže ak by ste chceli prispieť, možno ma podporiť, alebo proste pomôcť, aby sme mohli točiť ďalej takéto videjka, tak uvidíme, jak to vyriešim, ale však to uvidíte, vedite. Ale teraz si už ideme odpaliť tento sáčok s flešom, toto sa nám ešte podarilo a ideme na to. Takže rozhodol som sa, že mi môžete prispieť napríklad prostredníctvom členstva alebo super vďaky, proste prostredníctvom YouTube, pretože PayPal už zrušil tie ich zbierky, takže to sa mi nepodarilo nejako spraviť. Ale ak by ste ešte chceli, tak mi napíšte na Instagram alebo mail a ja vám dám číslo účtu a môžete mi prispieť takto osobitne, za čo by som bol vám veľmi vďačný. A pokračujeme vo videu.
Aj ma toto napadlo, pretože nebolo to úplne utesnené a ak je to drevo mäkké, tak nespravilo to asi úplne potrebný obal pre tú petardu, takže nebola to úplne rana, ale vyzeralo to akože pekne, len nebol to proste taký výbuch, jak mal byť. Keď sa sem pozriete, tak naozaj s tým drevom to skoro nič nespravilo, takže toto trošku fail. Takže ďalej by mala ísť Doom 30, keďže vŕtačka zhorela, tak neviem, jak to úplne vymyslíme. Pokúsime sa to nejak spraviť, že zatlčeme palicu, tým pádom spravíme nejakú dieru, proste niečo sa pokúsime vymyslieť, ale neviem. No, takže trošku smutné video, pretože odišla tá vŕtačka, ale tak nejak sa to posnažíme proste vymyslieť, takže zase za chvíľku sa vám ozvem. Musíme trošku improvizovať, vŕták sme takto ohli, aby sme mohli vŕtať ručne, tak uvidíme, či to pôjde, ale pozerajte na to normálne. Tu narastla ohýbačka, takže vŕták vyzerá nejak takto a pokúsime sa s tým niečo vykúzliť. Našli sme si takýto menší strom na začiatok, ja viem, že tá petarda má 30 gramov, ale aj tak chcem proste skúsiť, že ak to pôjde, možno to bude fakt na hovno, neviem, jak tie petardy sa budú správať takto v zemi. Pokúsime sa to podvrtať, dáme tam tú petardu, zapcháme, napojíme si ju elektricky, aby sa to robilo lepšie a ideme na to, samozrejme vám to ešte ukážem predtým. Takže dieru máme ako tak vyvrtanú, hádam nás to tam pustí, pretože sú tam nejaké korene, ako môžete vidieť, tak malo by to ísť až pod to. Dáme si tam petardu, ktorá bude napojená elektricky, ale to som ešte nerobil, takže za chvíľku. To neviem, či vám budem ukazovať, lebo myslím si, že to je dosť zbytočné. Ale nejak to tam napcháme, potom to zapcháme zemou, nech to dobre zatesní a uvidíme, čo to spraví tým stromom. Fakt, akože neviem, čo to mám čakať, možno to bude na hovno, ale tak budeme dúfať, že to bude dobre. Minimálne tak obral sa, myslím si, že to je už dosť prachu na to, aby to niečo spravilo. Ideme na to. Ako môžete vidieť, tak malo by to byť zapojené. Je to úplne presne pod tým stromom, aspoň tak sa mi to zdalo, keď som to tam dával. Káblom je to tuto do elektrického odpalu a uvidíme, že čo to spraví tým stromom, teda s tým stromom. Fakt neviem, čo to mám čakať proste. Možno je to malý strom, možno je veľký strom, na to fakt neviem. Možno ho to odstrelí preč, možno sa nič nestane, takže som na to zvedavý a ideme na to. Takže máme to nachystané a ideme si to odpáliť. Parádička. Nebola to skoro vôbec rana, strom to hádam celý nadvihlo, som zvedavý, aký tam je kráter, ale presne takto som si to predstavoval, ľudia. Kúkajte na to proste, čistá fantázia, ak sa hovorí. Kráter jak hovado. Odpadovať mne petard zemi ma naozaj baví, pretože aspoň vidíte, že čo to dokáže. Odstrelilo to celý koren toho stromu, akože nebol veľký, ale aj tak na začiatok podľa mňa pecka. Odpadovať mám celý zasratý od zeme, takže to hádam vyfúkame a super, ešte sa teším na tú Kobru 8. Ľudia, kúkajte na to, čo ide. Odpal stromu Kobrov 8. To, akože už som videl, tuším, také video, ale toto bude na iný spôsob, takže sa na to fakt teším. 100 gramov zlože. Pred chvíľou som točil, teda vlastne včera som točil video, čo vybije okna. Myslím, že to už vyšlo. A mohli ste vidieť, že to bolo parádne, takže sa na to fakt teším. Kobra 8, ideme si nájsť poriadny strom, zakopať ju, všetko vám ukážem. A ideme na to. Takže nakoniec sme sa rozhodli, že si odpalíme tento Kobro 8. Možno si poviete, že není úplne veľký, ale myslím si, že na spodku je dosť hrubý. V priemere má nejakých 40 cm, by som povedal, takže není to najmenej. Ani moc nedrží, takže hádam ho to odpáliť, však ako 100 gramová petarda, ale rozmýšľali sme aj nad inými, ale tento bude asi najlepší, však ešte odpaly stromov budú. Hlavne, ak sa vyzbiera na tú vŕtačku, čo by bolo úplne super, takže ideme si to zase chystať a uvidíme, čo z toho vznikne. Takže sme zase o krok bližšie k odpalu, máme vyvrtanú dieru, fakt hlboko. Kobru tu máme nachystanú, pretože je to poriadna petarda, ale je to hádam aj pol metra hlboké, takže hádam to vyjde. Už si to ideme len zapojiť elektricky, potom vám to ukážem, keď to bude nachystané. Idem sa zdialiť a som na to fakt zvedavý, pretože tá 30-ka nehala pekný kráter, tak 100-ka. No uvidíme, čo to spraví. Takže máme to nachystané, tu je odpalovacie zariadenie, takto nám ide kábel až pekne pod strom. Není najväčší, ale myslím si, že ako prvý takýto väčší odpal je to dobré. Ideme sa vzdialiť, ideme na to. Takže ľudia, sme vzdialení a poďme na to. Akože, čakal som predsa len ten výbuch trošku väčší, ale myslím si, že to bolo dobré, pretože strom nám nádherne padol, som zvedavý na ten kráter. Mohol som byť určite aj bližšie, pretože nebolo to nič také strašné. Bola tá petarda naozaj hlboká, keď sa sem pozriete, tak čo ti šibe. Jaká diera, korene tu sú jak hovado, akože ani to neviem nejak natočiť. Fakt dobrovská diera a celý ten strom to totálne roztral, takže slomo bude podľa mňa suprové. Tu sa nám valí nejaký dym. Na to, že to bola Kobra 8, tak to ani nebola nejaká raná henta larva, alebo čo to je, tak to je úlet, vidíte to biele? Neviem, čo to môže byť, ale asi je to nejaká larva a fakt akože pekný výbuch, nebola to rana, čo je trošku škoda, mohlo to byť silnejšie, ale myslím si, že to stálo za to.
Za chvíľku si to trošku zrekapitulujeme. Tak ľudia, myslím si, že prišiel čas si to ukončiť. Nakoniec sa to video celkom vydarilo, aj keď zhorela teda tá vŕtačka, tak čo narobíme. Výbuchy boli dosť dobré, tu som dal ešte ovládačku z odpadovacieho, môžete vidieť, že ten kráter je fakt dobrovský, takže aspoň sme tu niečo zanechali. Ako môžete vidieť, tak strom je na sračky. Bol síce prachnivý, ale myslím si, že to normálne aj vyhodilo, však videli ste v slow motione. My sme to ešte nekúkli. A ak sa vám toto video páčilo, určite nezabudnite dať odber. Ak ste ešte nie prihlásení na odber, tak určite to napravte, zabere vám to pár sekúnd a mňa to fakt podporí. Za chvíľu tu máme Silvester, takže už viac menej skoro všetky videá mám nachystané, už len pár dní ostáva. A ja sa už s vami lúčim, zatiaľ sa majte a čaute.